Dobrý večer, dámy a páni. Dnešný deň je naozaj dôležitý pre Slovensko a osobitne pre slovenskú zahraničnú službu. Good evening, ladies and gentlemen. This day is very important for Slovakia and for the foreign service of Slovakia. Máme presne mesiac do začiatku nášho predsedníctva v Rade Európskej únie. There are exactly 30 days left until the beginning of the Slovak presidency in the European Council. A zároveň dnešným dňom začína naša porada našich veľvyslancov vedúcich zastupiteľských úradov. And today the meeting of ambassadors in the Slovakia starts as well. Čoraz viac si uvedomujeme, ako sa stávame súčasťou centra diania. We see Slovakia beginning more and more center of events in the European Union. Celá naša vláda dnes absolvovala historickú prvú návštevu v sídle európskych inštitúcií v Bruseli. Rokovali sme s Európskou komisiou, stretli sme sa s prezidentom Európskej rady a mali sme veľmi užitočný rozhovor o programe prioritách nášho predsedníctva. The Slovak government visited for the first time institutions in Brussels. We held a very productive dialogue with the European Commission and with the President of the EU. No a ja sa veľmi teším, že hosťom dnešného prvého dňa našej porady veľvyslancov sa stala práve Federica Mogherini. A chcem jej poďakovať za to, že prijala moje pozvanie. During our visit in Brussels, we discussed the priorities of the Slovak presidency, and I have the honor and the privilege to welcome Federica Mogherini in the Slovak Republic. It is her first visit, and I would like to thank her that she accepted my invitation. Third visit. Third visit, sorry. Not because I understand Slovak. Sorry. It's okay. Federica Mogherini práve absolvovala vystúpenie pred našimi veľvyslancami, hovorila o politických témach, zahranično-politických, o tom, čo môžeme očakávať počas nášho predsedníctva a rovnako tak sme hovorili o tom, aké sú úlohy krajiny, ktorá zastáva úlohu predsedníctva a potom takisto veľmi otvorene odpovedala na otázky našich veľvyslancov. Federica Mogherini addressed the meeting of ambassadors here at the Ministry of Foreign Affairs. We talked about political issues, foreign affairs, and also about the issues we can expect during the presidency of Slovak Republic. Afterwards, there was a very open discussion when Federica Mogherini answered questions of the ambassadors. Takisto som rád, že sme mali možnosť využiť jej návštevu aj na naše rokovania. Povedal by som, že naše rokovania prebehli na vysokej, dokonca veľmi vysokej úrovni, pretože sme rokovali vo výške 10 000 metrov nad zemou na palube vládneho špeciálu. I'm very pleased that Federica Mogherini is visiting Slovakia today, and I would like to stress that it was one of the most top meetings I could have, because our meetings took place at about 100,000 feet above ground, because the meetings took place in our plane. A budeme pokračovať v našich rozhovoroch o tom, čo nás čaká počas predsedníctva aj pri pracovnej večeri, počas ktorej sa k nám pridá aj úradujúci prezident Európskej rady, minister zahraničných vecí Holandska Bert Koenders, ktorý práve pricestoval do Bratislavy. We are going to continue our dialogue during the dinner this evening, where we are going to be joined by the current president of the European Council, Bert Koenders, who is going to arrive to Bratislava this evening. Takže naozaj považujem dnešný deň nielen za významný, ale aj za veľmi užitočný a teším sa a chcem ešte raz poďakovať Federike za to, že si našla čas vo svojom nabitom programe a prišla dnes medzi nás. Therefore, I see this day as a very useful and important day in the history of the Slovak Republic, and I would like to thank Federica Mogherini that she found time to visit Slovakia. Ďakujem pekne. Madame Mogherini, please. Thank you very much. Thank you, Milo. It is for me really a pleasure, also an honor, to, I understand, inaugurate this wonderful setting with the Slovak presidency logo.
It is not only an issue of image, it is also somehow the first event launching the Slovak presidency. Ďakujem, veľmi pekne ďakujem za vaše pozvanie sem na Slovensko. Je mi naozaj veľkou cťou, že som sa mohla pricestovať a zúčastniť sa aj tejto tlačovej konferencie v takomto prostredí, kde je prezentované aj logo slovenského predsedníctva v Európskej únii. A pre mňa je to veľkou cťou, pretože v podstate táto udalosť je jednou z prvých, ktoré sú takými míľnikmi na začiatku slovenského predsedníctva. And I'm very honored. I had the privilege to address all your ambassadors together with you in the day when the government visited Brussels. So indeed we had first the meeting with all the government on one side, the Commission on the other, to prepare the presidency, and then flying together here and preparing the presidency on foreign policy together with the ambassadors is a perfect setting just a month ahead of the beginning of the presidency. Som naozaj veľmi poctená, že som sa mohla zúčastniť porady veľvyslancov tu na Ministerstve zahraničných vecí. Zároveň sa veľmi teším z toho, že spolu s členmi vlády som sa mohla zúčastniť návštevy v Bruseli, kde sme sa zúčastnili aj rozhovorov s Európskou komisiou. A potom samozrejme sme absolvovali aj rozhovory o zahraničnej politike a budeme sa naďalej aktívne zúčastňovať prípravy slovenského predsedníctva v Európskej únii. And let me share also with our friends of the media what I already shared with the ambassadors, how much I value personally, and all of us in Brussels, your personal contribution, Milo, to our common European work and also the common work we do with the diplomatic corps of Slovakia. Every time I visit our European delegations, I meet them. I know how dedicated they are, how good they are, and I know that this is also because of your leadership and your guidance. Chcela by som sa podeliť aj s vami, ako so zástupcami médií, o to, ako veľmi si vážim ja osobne a takisto aj moji kolegovia v Bruseli osobnú angažovanosť pána ministra v Európskej únii. Stretávam sa s členmi diplomatického zboru a za každým, keď stretnem tieto delegácie v Európskej únii, tak vidím, ako veľmi sú pripravené, ako veľmi sa angažujú za svoju prácu, čo je samozrejme aj vašou zásluhou, pán minister. And this unity of the diplomatic corps around the world, but also of our political forces, our civil servants, our people, is what we really need during the Slovak presidency to make of our European Union something really united for the benefit of our citizens, of our people. Táto jednota, ktorú demonstruje diplomatický zbor, ale takisto, ktorú demonstrujú aj ľudia v Európskej únii a takisto aj príslušníci a pracovníci na ministerstvách a štátnych organizáciách, je jedným zo základných predpokladov úspešného predsedníctva Slovenskej republiky v Európskej únii a takáto zjednotená Európa nám naozaj pomôže lepšie sa starať o našich obyvateľov. I know this is going to be the first presidency for Slovakia. Not an easy one, for sure. I understand you very well because I was myself a minister when Italy had the presidency. Not the first one, but still it was a challenge. So I know how much work you're putting in it. But to me, this is telling all of Europe something special. Slovensko očakáva teraz historicky prvé predsedníctvo Európskej únie. Viem, že to nebude ľahká úloha a úplne chápem možno vaše obavy a viem si predstaviť veľké množstvo práce, ktoré budete musieť urobiť počas predsedníctva, pretože ja som zastávala ministerský post počas predsedníctva Talianska a viem si veľmi dobre predstaviť, koľko práce si toto predsedníctvo bude vyžadovať. The precious thing that this tells me, the fact that this is your first presidency, is the reminder that Slovakia, as well as other EU countries and its people, choose to join a family, the family of the European Union, quite some years ago.
That choice was based on the correct assessment that being part of a bigger and stronger family was the only way of delivering results for our citizens. And I think this is exactly the single thing we have to keep in mind in our difficult but also interesting and exciting times. And I know we can count on Slovakia, on your personal leadership, to make sure that all of the European Union reminds us of the added value of being together, because there is no single challenge of these times that we can face better alone than together. Veľmi si vážim predsedníctvo Slovenska v Európskej únii. Pripomína nám to, že Slovensko, tak ako aj ďalšie krajiny, sa pred niekoľkými rokmi veľmi správne rozhodlo stať sa súčasťou veľkej a silnej rodiny. Iba takýmto spôsobom môžeme priniesť výsledky pre obyvateľstvo Európskej únie, a to aj v ťažkých, ale samozrejme aj vo vzrušujúcich časoch. Viem, že sa môžeme spoľahnúť na predsedníctvo Slovenska v Európskej únii a takisto aj na vás osobne, pán minister, pretože v dnešnej dobe neexistuje žiadna výzva, ktorej by sme mohli lepšie čeliť sami, než v spojení s ostatnými štátmi.